V penzióne seniorov Orlík v Močenku mali klienti zariadenia a ostatní účastníci slávnostný deň. Na sviatok na nebo vstúpenia pána sa pri jaskyni Panny Márie konala svätá omša, ktorú celebrovali náš pán farár a pán farár z Hajského. Svätej omše v prírodnom prostredí sa zúčastnili takmer všetci klienti sociálneho zariadenia, či už prišli po vlastných, alebo za pomoci personálu na vozíčkoch. Sme si to dovolili aj za pomoci nášho pána farára, sme to zorganizovali to pre našich klientov hlavne, tak veľmi takú pobožnosť tomuto výročiu, tomuto krásnemu sviatku. Ja by som chcel v prvom rade poďakovať sa za účasť, ktorí sem prišli aj naši občania z obce Močenok alebo rodáci, ktorí šalibíjajú sem, mnohí prišli naši klienti, pre ktorých toto duchovno je mimoriadne potrebné. My to vidíme na nich, že to veľmi potrebujú a že sme veľmi radi, že sa nám dneska takáto milá slávnosť to podarila. My chceme tu na vonku, tak to povedal pán farár, bola kedy pred pol rokom, keď sme tu jaskynku stávali, že budeme sláviť spoločné sviatky omše vonku v prírode, tak, jak už začína byť zvykom aj iných kresťanských krajov, okresov a po celom Slovensku. Pre veriacich je deň na nebo vstúpenia pána veľkým sviatkom a povinnosťou osláviť tento deň aspoň účasťou na svätej omši. Kedy skutočne slávime v katolíckej cirkvi úžasné tajomstvo, ale zároveň tu nádej, ktorý zmŕtvych stalý pán 40 dní ohlasoval, keď sa zjavoval svojim učeníkom a po 40 dňoch vstupuje práve do neba. Ukazuje nám cestu, že kam má smerovať aj náš život. Je to večnosť, ktorá je pripravená pre všetky verné a spravodlivé duše, ktoré milovali Boha a milujú Boha nadovšetko a samozrejme milujú blížneho ako seba samého. Pán farár z Hajského je častým návštevníkom tohto zariadenia, hlavne za účelom vysluhovania svätých omší. Toto zariadenie má skutočne ako hore kaplnku svätého Klementa, kde sa slúžia sväté omše. Dnes je tá krásna slávnosť, keď sme mohli prvýkrát vonku sláviť tento sviatok a zároveň cez Pannu Máriu a pripomenutia si práve tajomstiev slávnostného ruženca, hej, tých 50-tkov, mohli sme sa približovať práve v tejto krásnej udalosti, keď Pán Ježiš vystupuje do neba k svojmu Otcovi, aby zároveň nás očakával. To znamená raz v tej večnej vlasti, kde nám išiel pripraviť miesto. Pre televíziu Močenok, Kristína Hipová.